súlade so zákonom číslo 369 o obecnom zriadení zvolávam zasadnutie obecného zastupiteľstva dnešné, a síce dňa 9. oktobra ráno 7:15 v zasedačke budovy Dom kultúry Makov. Program každý dostal, takže môžeme pristúpiť k jeho schváleniu. Má nejaký niečo na doplnenie? Ja navrhujem doplniť od programu schválenie zapojenie sa obce Makov do projektu zlepšenie zberu triedeného odpadu v obci Makov. Nemuselo by to byť dneska, ale muselo by byť ďalšie zastupiteľstvo o týždeň, pretože sme v piatok dostali oznámenie o schválení ďalších dotácií. Tak, a potrebujeme tam tiež uznesenie, tak navrhujem to doplniť. Za bod 2? Bod 2. Dobre, takže dávam hlasovať o zmene programu. Budeme mať tým pádom body číslo 1, 2, 3 a 4. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne, takže môžeme otvoriť dnešné jednanie. Samozrejme. Otvoríme tým, že schválime oveľovateľov zápisnice a zápisovateľov. Povadáme tohto. Máme sem. Dnešní sú pán Jozef Pavlík, pán Martin Pavlík. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Pristúpime k bodu číslo 2. Bod číslo 2 prakticky predkladáme s pani riaditeľkou základnej školy, materskou školou rozpočtovej organizácie. Je to výzva, ktorá bola viackrát komunikovaná s výzva PSK MIRI 003-2023 DVF Európsky fond regionálneho rozvoja, a v podstate je to výzva na projekt zlepšenie prístupu k vzdelávaniu na základnej škole v Makove. Špecifické ciele sú debarerizácia, desegregácia a v podstate je to na dokončenie, je to projekt, ktorý kompletne spracovala základná škola a je to projekt, ktorý zlepšuje prístup žiakov základnej školy s materskou školou k športovej infraštruktúre, ďalej k pracovnej výchove, technickej výchove, školskej dielne, a je tam doplnenie o niektoré digitálne zručnosti v škole. Takže výsledkom toho projektu, ak by prešiel, by mala byť výstavba atletického areálu a v jeho rámci vnútri, aby teda neostala plocha taká, aká je, ešte by sa tam dobudovalo multifunkčné ihrisko, vybudovali by sa tam dielne a dobudovali by sa nejaká technika pre digitálne zručnosti. No a samozrejme vec je tam debarerizácia, čiže v tomto prípade sa pani riaditeľka rozhodla pre plošinu, pre to, aby sa prípadný žiak s telesným postihnutím dostal na ďalšie poschodia. Ďakujem pekne. Takže k tomuto programu otváram diskusiu, nech sa páči. Má niekto otázky? Nech sa páči, pán Trezor. Ja by som ani nie, že otázky, ale skôr aj to, čo tu odznelo. Tá technická výchova si myslím, že je potrebná obzvlášť pre tých mladých ľudí, aby nadobúdali zručnosti aj po tejto stránke, takže to je super. A čo sa týka aj tých čísel, tak bolo to aj pomerne neskoro predložené, ale však o to nejde.
Čo sa týka napríklad tej atletickej dráhy, je to pomerne drahá záležitosť, čo sa týka tých čísel. Na druhej strane, ak by toto vyšlo, celý tento projekt by sa zrealizoval, tak v podstate by to bola, dá sa povedať, taká, by som povedal, možno výkladná skriňa, hej. Aj v okolí, myslím si, že nejak tak bežné vôbec, že by športové areály mali nejaké tieto atletické dráhy. Ak by toto bolo súčasťou školského areálu, tak naozaj by to bol možno aj unikát, dá sa povedať, minimálne v tom okolí. Takže vzhľadom na to, že jedná sa o zapojenie do projektu, spolufinancovanie vo výške 8%, tak ja určite podporím či už jeden alebo druhý variant, ktorý to predložil. Ak dovolíte, ešte doplním pána podstarostu. Čo sa týka celkového projektu, na tento projekt sme sa pripravovali alebo čakali pomerne dlho. Akurát sme čakali jeho výzvu trošku inú. Boli sme pripravení viac menej iba na tú športovú infraštruktúru a to sme už pripravení od jary. Máme jeden aj druhý projekt pomerne akože dlho hotový a projekt, ako hovorím, očakávali sme, že bude koncipovaný vyslovene len na tú športovú infraštruktúru. Trošku nás zaskočilo, keď vyšla ten termín vyhlásenia výzvy, bol 14.7. To sú zrovna prázdniny, to je jednoducho taký dátum nie moc šťastný pre školákov, ale jednoducho vtedy vyšiel. A ten projekt jednoducho, tá výzva bola taká, že aby sme vlastne boli čo najpravdepodobne úspešní, tak zahrňa vlastne tam koncepty smart školy, zelená škola, digitálna škola, inkluzívna škola, aktívna, otvorená a partnerská škola. Čiže my sme ten projekt za pochodu vlastne museli doplniť o všetky tieto zložky, aby sme mali vysokú pravdepodobnosť, že teda prejdeme. Preto aj tá vlastne debarierizácia, ktorú de facto nepotrebujeme, ale aby sme bodovali, aby sme proste ten projekt mali akože čo najlepšie, alebo teda snažíme sa čo najlepšie, tak sme toto všetko tam urobili. Čo sa týka tých dielní alebo techniky, tak naozaj aj pri predchádzajúcej rekonštrukcii celá škola bola zrekonštruovaná. Áno, priestory aj školských dielní boli, ale to vybavenie je staré 50 rokov. Takže sme do toho teda ešte dali aj vybavenie dielní. No a aby bola škola aj digitálna, ako teda očakáva projekt, tak doplnenie vlastne aj tých učební informatiky o vlastne celé vybavenie informatiky k tomu. A máme ekoučebňu, takže ešte aj dobudovanie tej ekoučební nejakými tienidlami, nejakými vlastne vecami, ktoré do tej ekoučebne kvázi môžu zapadať. Takže ak má ešte niekto nejaké otázky, ktoré môžem ozrejmiť, tak... Iba ešte jednu takú drobnú vec. Je uvedené, že dosiahne sa rozvoj dostupnej infraštruktúry aj pre dištančné online vzdelávanie. Dúfajme, že ho bude čo najmenej toho dištančného. Ale čo sa tým má na mysli, že zlepšenie podmienok aj pre učiteľov, alebo skôr pre študentov? Všeobecne sa teraz zlepšujú podmienky pre všetkých žiakov. Inklúzia, desegregácia, čiže pre všetkých, ako aby mali rovný prístup všetci žiaci na základné vzdelávanie, čiže s akýmkoľvek postihnutím, s akýmkoľvek handicapom alebo nejakým spôsobom vyčleňované. My tu chvála Bohu, teda teraz je to v tomto prípade možno na škodu, ale všeobecne chvála Bohu, že nemáme rómske deti, ale jednoducho aj na tým sa myslí, aby mali rovný prístup. Toto je taká rafinovaná výzva, a v zásade všetci by sme chceli športoviska, ale keďže každý robí iba športoviska a možno opomínal iné záležitosti, tak práve to je spojené, že ak chce športovisko, tak tieto iné formy prístupu k vzdelaniu, napríklad tá smart a tak ďalej, vzdelávanie do toho zapojiť, lebo inak by to školy možno opomínali. Nech sa páči, pán Masný sa potom pán Slavík. Môžeme predniesť návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo obce Makov schvaľuje zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu zlepšenie prístupu k vzdelávaniu na základnej škole v Makove realizovaného v rámci výzvy PSK /MIRI /2023/DV/EFR, ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom obce Makov a s platným programom rozvoja obce Makov v maximálnej výške 28 000. Tých 28 000 to je rozdiel medzi... To
čo nám dá. To je naše spolufinancovanie prakticky. Hej. Žiadateľom je základná škola s materskou školou, rozpočtová organizácia MAKov 2640235 MAKov IČO 423881004 a schvaľuje zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu obce MAKov. Kto je za? Ďakujem pekne. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne aj ja. Schválenie. Odchádza pani poslankyňa, tak ja jej chcem poďakovať za pripomienky a vlastne takú trošku navigáciu, ktorú sa na ňu uradila, takže bola ochotná. Takže ďakujem jej pekne za ctené rady a pripomienky. Doplnený bod programu, čiže bod programu číslo 2. Schválenie zapojenia práce Makov do projektu zlepšenia zberu triedeného odpadu v obci Makov. Nech sa páči. A to už ja nemusím byť však. V danom bode programu nám bolo, podali sme žiadosť do 17.4.2023. V danom bode programu nám bolo v piatok oznámené, že žiadosť obce bola schválená. Do 30.11. je potrebné urobiť verejné obstarávanie. Je to doplnený bod programu, pretože muselo by byť zastupiteľstvo o týždeň zase, kde by sme toto schvaľovali. V podstate materiál ste dostali, je to na zakúpenie traktora na zvoz komunálneho odpadu plus traktorová vlečka na zvoz komunálneho odpadu. Maximálna podpora je 80 000 nám environmentálny fond dal. Naše spolufinancovanie je 4210,53, ale poprosím, prepáč. Chcem iba ti poďakovať takisto, lebo som teda všetko takisto s ním konzultovala, tak aby som neopenula, chcem poďakovať ešte aj tebe za pomoc pri všetkej konzultácii. A keď už odchádzam, tak chcem poďakovať ešte chvíľočku, ešte aj pánu poslancovi Martinovi Pavlíkovi za to, že nám dal do základnej školy gulečník a šachy a nemám inú možnosť, na to už nechodí na plenárne, nemám možnosť inú poďakovať. Takže ďakujem pekne ešte raz týmto trom osobám a ďakujem všetkým za schválenie. Dovidenia. Ďakujeme. 4210,53 je naše spolufinancovanie, ale traktor pri predpokladanej hodnote zákazky bol drahší o ďalších 12 645. Teraz potrebujeme urobiť verejné obstarávanie. Čiže my by sme sa na tom spolu podielali nejakými 16 600 eur, hej, ale samozrejme vec podľa výsledku verejného obstarávania, ktorý musí byť vypísaný oficiálne vo vestníku. Nič iné. Ak nestihneme obstarávanie do 30.11. Nebude z toho samozrejme vec. Nevidíme v tom problém, z hľadiska cashflow na to máme, otázka je len proste schváliť to. To je celé, aby sme si vedeli presnúť peniaze. Takže môžeme hlasovať? Ale chce sa niekto niečo spýtať? Ja sa spýtam, lebo taký potešil ma táto správa, že konečne ten traktor sa normalizoval, lebo ja som to dlhodobo aj kritizoval na tom Envirofonde, že obec s takou veľkou rozlohou nebola uprednostnená, my sme každý rok vlastne podávali ten projekt tiež na tento traktor, takže ma to potešilo, že sa konečne podarila táto vec, ale asi tam trošku tie peniaze púšťajú teraz v tom Envirofonde, alebo aj tak trošku keď som pozrel, takže my sme to tiež každý rok dávali, takže ste mali trošku väčšie šťastie. Áno, nie je to nič iné, len je to zopakovaný projekt. Je to zopakovaný projekt po tebe. Chvála Bohu, že prešiel. V podstate ja by som to asi takto povedal. Konečne sa dostali na chvíľku k vláde ľudia, ktorí sú z výkonného prostredia, ktorí sú a nie politici. Úradnícka vláda.
úradnícka vláda. To znamená, že keď máme eurofondy, tak ich míňajú a nie, aby ich nechali prepadnúť. No, keď máme v Envirofonde 6 miliard eur, hej, tak ich míňajú a nie na to, aby ich nechali prepadnúť. No, nič iné za tým jednoducho nie je. Tie peniaze sú, proste tak sa ich snažia použiť na projekty, ktoré sú podané a tak ďalej. Ja ešte poslednú poznámku, za tých 8 rokov, keď som ja bol, tak viem o jednej obci, že je 500 hektárová, ale dostal dvakrát traktor nový, cez tento Envirofond a my sme 4600, čiže skoro 10 násobok a ani raz, takže to je neuveriteľné. Ja som bol včera, dostal som Terchovej, oni majú 8700 hektárov, čiže sú ešte raz takí ako my a majú 4100 obyvateľov, takže tiež sa nám dá posudzovať a veškerú techniku, ktorú nakupovali za posledné roky, jednoducho z úverových zdrojov. Je iné, že oni zase si šiahnu na iné podiel dané miestne dane, hej, čiže oni majú z čoho, hej, ale takisto proste Envirak nič. U nich mala byť nárokovateľnosť, normálna nárokovateľnosť, ne takéto a ešte horské, ale však s nás sa toho dožijeme, takže... Takže ešte niekto do debaty? Ale nie, tak môžeme hlasovať. Schvaľuje realizáciu kapitálovej investície projektu zlepšenie zberu triedeného odpadu v obci Makul, ktorá bude financovať dotácie environmentálneho fondu 925-82101 Bratislave, čo 3796491. Obec Makul sa zaväzuje, že má zabezpečené finančné prostriedky na spolufinancovanie oprávnených nákladov predloženého projektu z iných zdrojov vo výške 5% oprávnených nákladov projektu. Takisto sa zaväzuje financovať neoprávnené náklady projektu. Ďakujem pekne. Kto je za? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem pekne. Schválené. Prakticky všetko. Ja poviem len jednu vec, že proste vidíte sami, že tých zdrojov finančných je len proste často sme papežskejší ako pápež. V podstate prečo nestačil by nám pre dedinku jeden traktor z hľadiska zberu odpadu, údržby a takýchto vecí. V podstate toto sú veci, že zase je to na zber odpadu. No, hej, ako snaží sa pán Zafita povedať, že z hľadiska udržateľnosti projektu my s tým v úvodzovkách nemôžeme orať napríklad. Skúste musí zvážať odpad. 5 rokov. Dobre. Dobre, ďakujem vám pekne a pristupujeme k bodu číslo 3, záver. Ďakujem vám za účasť. Dobre.